Priatelia, týždeň za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. No, oproti anketke sa samozrejme niečo zmenilo a myslím si, že najtop témou týždňa je naozajstné začatie trestného stíhania policajného prezidenta Kovážika. V normálnej krajine by to nebolo prekvapivé, dokonca v normálnej krajine by takáto osoba už dávno nebol policajný prezident, ale u nás všetko trvá, respektíve je to vlastne odrazom dlhotrvajúcej vojny, ktorá má čím ďalej tým viac takých tých vedľajších frontov. Hej. Tá hlavná vojna dneska už v rámci koalície, lebo opozícia, to je jasné, tá bez akýchkoľvek pochybení alebo pochybností hovorí, že Kovážik nemá čo byť policajný prezident, že je to absolútna handra v službe tých najskompromitovanejších politických síl, že robí absolútne nepríčetné zásahy, ktoré ho absolútne diskreditujú a tak ďalej a tak ďalej. To všetko je každému normálnemu človeku jasné a samozrejme veľmi oprávnene na to poukazuje opozícia, ale opozícia toho až tak veľa nezmôže, pokiaľ nemá 40, 50, 100 tisíc ľudí za sebou. To ešte nemá, ale uvidíme 1. septembra. Ale oveľa zaujímavejšie je to vtedy, keď sa začne vnútri koalície nejaké vnútorné spory. A ako som už minule povedal, tá najvyššia rovina sporu je dneska Matovič kontra Kolár. A bojovníkmi, gladiátormi v tejto vojne sú Žilinka kontra Lipšic. Ale títo majú ďalšie figurky a tie ďalšie figurky sú na jednej strane teda Mikulec, ktorý drží chrbát ľuďom znaka typu Čurila a potom samozrejme Lipšic, ktorý drží chrbát prokurátorom a všetko to svinstvo Čurilu a tak ďalej kryje. No a na druhej strane, ako sme hovorili, šéf Sisky, Aláč, potom bývalý šéf inšpekcie Sabo, ktorý dneska už je zlomený a akože kajúcnik, Santusová a teraz samozrejme Remeta ako krajský prokurátor priamo podriadený Žilinkovi. Tak tento konečne začal trestné stíhanie Kovážika. Je to taká zaujímavá triáda. Ukazuje sa, že najhorúcejšie kreslo v štátnej správe alebo v polícii alebo hoci kde je post policajného prezidenta alebo ostatní traja policajní prezidenti veľmi zle skončili. Gašpar, Lučanský, Kovážik. Skončí Kovážik ako Lučanský s Gašparom? No, pri všetkej teda veľmi nízkej úcte alebo hlbokej neúcte osud Lučanského by si nezaslúžil nikto, dokonca ani Matovič. Takže dúfajme, že nie, ale dostať osud Gašpara by nebolo teda od veci. Čo k tomu viedlo? Viedlo k tomu to, že pokusy o nejakú dohodu internú nie sú. Odpálenie ministra vnútra Mikulca, zrejme zatiaľ sa neprijala dohoda. Presunula sa koaličná rada z minulého pondelka, lebo bol na služobnej ceste Heger. Bude vraj teda v pondelok, teda zajtra. No a uvidíme, aké bude mať dôsledky, ale zdá sa, že slovo sebereflexia Matovičovi nič nehovorí. Mikulec je obyčajná figurka. Takže oni sami nechcú stiahnuť. A teraz si poďme, čo má vlastne Matovič, teda ho drží, ale čo má teda Kolár robiť. Kolár cez Žilinku tlačí na to, že mať trestne stíhaného, vyšetrovaného policajta, respektíve prezidenta policajného zboru, je niečo neslýchané. Dokonca tam bolo krásne, ako teraz nebudeme hovoriť takých pucflekov a také handry, akože v podstate vplyvovo politické molekuly, ako je Šeliga alebo Dosta, alebo čo si oni hovoria, oni sú vidieť a počuť, ale sú to nuly už. Vplyv nemajú žiaden, hej.
Šeliga narcistický, bez chrbtovej kosti, akože figurka z v podstate už anihilujúcej neexistujúcej strany, ktorý má obrovskú schopnosť vždycky povedať niečo nekonečne podlé, nekonečne slízke, takže, ale inak nič, inak nemá šancu nič ovplyvniť. Dostal ako vytrvalý politický parazit z OKS, ktorý potupil konzervativizmus tým, že šéf konzervatívnej strany chodí v ženských šatách a tým, že ako mega akademik, viete, v kaskádách tam ani nemusíte byť plagiátor, tam vám to dajú za účasť, čiže osobitné odborné učilište, to, dobre, nechajme týchto preč, ale vyjadrili sa k trestnému stíhaniu vážne aj teda viacerí ľudia, ktorí majú vplyv a nie sú úplne smiešní. A jednak Pčolinský povedal veľmi tvrdo, nikdy už tak otvorene to nepovedal, že Kovažík má byť nieže odísť, nieže trestne stíhaný, väzobne stíhaný. Kovažík má byť v base. Podpredseda brano bezpečnostného výboru. Šéf poslaneckého klubu koaličnej strany povie, že policajný prezident má byť väzobne stíhaný. To je ako neslychané. A nič. On je ďalej vo funkcii. Dokonca aj Sulík povedal, že keď je milimeter, keď je niečo trocha vážne alebo reálne, relevantné na tom stíhaní, mal byť minimálne po dobu stíhania teda odovzdať funkciu a byť stiahnutý z funkcie. Teda Sulík sa ukazuje. Čaputová povedala, že je teda vážne znepokojená tým, že naozaj začalo trestné stíhanie. Trestné stíhanie pri tak exponovanej, politicky exponovanej osobe, ktorej drží chrbát Mikulec je nepodstatný, on je politicky nula. Ale teda Matovič, ten remeta si to nemôže dovoliť, keď nebude mať brutálne relevantné dôkazy. On v podstate dal do vsásky svoju kariéru. Toto mu nikto, isté skupiny, isté ľudia mu to nikdy nezabudnú. A keď išiel do toho, aby takéhoto podliaka naozaj začal ťažko trestne stíhať a vyšetrovať, tak to musí mať nepriestrelné. Tam musia byť také dôkazy, že v podstate on dal vabank svoju celú budúcnosť práve do tohto stíhania. No, na druhej strane je samozrejme Mikulec. Mimochodom, zaujímavá bola reakcia Mikulca. On nejak tak akože, to je samozrejme mega chrapún a podľa, lebo on sa síce tak platonicky zastal toho Kovažíka a že nevidí dôvody ho odpaliť a tak ďalej, ale dal tam takú otázku, takú, keď ste si pozreli také zadné dvierka, že zatiaľ nevidí nič relevantné na tých, áno, a že zatiaľ ho ešte podrží, čiže nie, že plne držím, však táto handra na moje zapísknutie z dovolenky telefonicky prerušila akciu, ktorej dôsledkom bolo uplachnutie troch krivoprísažníkov, že dvoch, lebo Demetera vlastne chytili. Nie. No a samozrejme potom ďalšia ultra by som povedal osoba, ktorá chce maximálne kryť tieto špinavosti je Kolíková, čo sa dalo čakať. Ona v tomto ako jednoznačne, ona je síce politicky proti Matovičovi, ale samozrejme jej Lieblingovia sú ľudia ako Honza a podobne, takže neexistuje taká podlosť, neexistuje taká justičná špinavosť, ktorú by ona neposvetila. No uvidíme, ako sa toto bude ďalej vyvíjať. A aj koaličná rada v pondelok, aj teda to odvolávanie nám napovie, ako sú rozdané karty, koľko hlasov bude a tak. Je jasné, že Boris to nebude môcť riešiť tak, že sa spojí s opozíciou, takže bude vyvíjať tlak. A tam sa budú buď robiť mega kšefty za to, že teda ich podrží, alebo sa ukáže, ako sú rozdané karty a kto má koľko hlasov a podobne. Toto sú klasické proxy vojny. Akože priamy stret medzi Kolárom a Matovičom na to ešte nedozreli a oni nechcú spáliť mosty, lebo máme zanihilovanú za ľudí. V
podstate, ak by naozaj odišiel Kolár, tak táto vláda padne veľmi skoro. Potom ani nemusíme čakať na predčasné voľby, jednoducho oni budú 3 mesiace neuznášania schopnosť parlamentu automaticky. Netešme sa, nebude to tak ľahké. Ani Kovažík, ani Pčolinským nestojí za to, aby padla vláda. Ale to, že ich totálne štve, to, že ho majú absolútne v žalúdku, to, že vplyvný šéf poslaneckého klubu druhého najväčšieho koaličného partnera povie, že ten človek má byť vo väzení, že to je zločinec, policajný prezident, dvojka v, alebo trojka v druhej najvýznamnejšej koaličnej strane, človek zásadný tvorca programového softvéru Smerodina, človek dlhodobo sa pôsobiaci v bezpečnostných zložkách povie, súčasný policajný prezident je zločinec, ktorý má byť vo väzení. Toto je... A nič! Pre Boha, toto v normálnej koalícii, keby bolo, tak je absolútna vládna kríza, je koniec. No. Takže nechajme sa prekvapiť. Už sú asi 4 linie tej vojny. Teda hore sú tí dvaja, ktorí už teda si ležia v žalúdku, ale nechcú ešte to spáliť, lebo stred Titanov ešte nie je, ale poriadne sa dusia Žilinka kontra Lipšic a Pčolinský kontra Mikulec. Tam je to úplne jasné a samozrejme sekundárne Kovažík. Kovažík na všetko odhodlaný, kolaborantský, všetkého schopný a on na to doplatí. On na to veľmi doplatí. A to nie je tak, že kariérou, fakt, že trestnoprávne. Lebo áno, povedzme si, čo vlastne je. Nebudem opakovať to, čo som vravel. To je vlastne dozvuk Santusovej listu, ktorý bol výkrikom absolútneho zúfalstva. Len a len vďaka nemu uplachli títo ľudia. Absolútne nepriateľným spôsobom zasiahol do predbiehajúcej akcie, ktorej nebol nejakým spôsobom teda nemal aj jediným oprávneným, kto mal vedenie akcie pod palcom, bola ona, majorka Santusová. On nemá čo vedieť to, čo robí inšpekcia policajného zboru, preto lebo ich cieľom je stíhať policajtov, častokrát aj takých, ktorí môžu byť blízki prezidentovi, jeho nominanti, jeho viceprezidenti, hociko, aj on, aj policajný prezident môže byť stíhaný, ak robí nekalú činnosť inšpekciou. Toto je ich vec, takže nemá čo vedieť. Nehovoriac o tom, že pri týchto pomeroch je to neskutočné, takže nechcem povedať, že prišiel na psa mráz, ale druhá strana prešla do útoku a ja držím palce, nech to teda poriadne zavíri a pomieša a nebude to také jednoduché. Dobre, poďme k ďalšej už takej že komickej figurke a to je že Mičovský. Takže Dedoles znova vyšiel z lesa a napísal list a to je taká dobrá, taký kruh sa uzatvára, aby sme povedali. Dedoles niekedy veľmi dávno napísal nejaký otvorený list o nejakých nekalostiach na lesnom podniku. On intelektuálne, jeho reálne limity boli posledný referent na lesnom podniku. Smiešne a hlúpy to bolo vždycky jeho, ale dobre, povedzme, že tam niečo povedala. Tým sa troška dostal do povedomie, tým sa dostal k tomu, že dostal bielu vranu, ktorú mu troška atypicky ani neodobrali, lebo zase iné biele vrany, ktoré boli v košiari Matoviča, tak potom, ako zistili, že sú to extrémni falošníci ako ich šéf, tak im zobrali biele vrany jemu, Dedolesovi ešte nie. Potom v podstate, keď dostal prefackanie zo všetkých strán, keď nedostal ani cen z fondu obnovy a keď stále nepochopil, že pri slušných ľuďoch a teda keď fatálne zlyhával pri riadení rezortu, bol totálny nevedko, nemal ani dunstu o tom, o čom je ten rezort, kedy všetci inteligentní vzdelaní ľudia od neho odišli, všetci zbor poradcov a tak ďalej, kedy jeho pôsobenie na ministerstve bola čistá a koncentrovaná katastrofa a kedy iba trápnym spôsobom si musel získavať podporu, že organizoval si potom cez lesné podniky argumentom, že ste tu iba vďaka mne podporu a keď to úplne krachlo, tak vtedy napísal také, že uveril som akému si Matovičovi,
No, tak už vtedy bolo jasné, že je úplne trapnosť, ale dobre, toto už mu nepomohlo. O tom nekonečnom strápnení, že v čase, kedy premiér išiel za prezidentkou oznámiť meno nového ministra, tak on vydával tlačovku, že on si to rozmyslel. Keď on v absolútnej popretí logiky povedal, že vlastne dáva abdikáciu kvôli šéfke pozemkového fondu, ktorá ale nebola jeho nominácia a jemu ju nanútili. Na jednej strane hovorí, mám kompetencie, som minister, na druhej strane akože mu niekto môže nanútiť, tak potom je čo? Handra? No však je, samozrejme, nikdy nič iné nebol. A teraz vydal ďalší list v tom zmysle, že teda jeho nástupca Vlčan, ktorý, ja nebudem ho hodnotiť, ale poľnohospodárska komora, všetci ľudia hovoria, že kompetentní, znali, nie je koncentrácia neschopnosti, nie je obskúrna figurka ako Fecko, ktorého tam chceli dať, ktorý je 12 rokov v politike a nikto o ňom takmer nepočul, alebo dobre utajený, 11 rokov je v politike, takmer nikto nevie, že niečo také existuje. Ten je iba neschopný, tento je ešte smiešný. Hej? Tak napísal teda list, je tam taká nejaká formulácia, že protikorupčný étos Oľana je zásadne spochybnený. No dobré ráno, stará mama, akože Oľano nikdy nebolo protikorupčné. Na jeho hlave bol jeden megakorupčník, zlodej a podvodník. Iba hlupáci si mohli veriť, že oni sú proti korupcii. A bohužiaľ niektorí prostoduchí voliči, a bohužiaľ ich bolo veľa, ale to bol od začiatku podvodnícky projekt, ktorého jedným cieľom bol oklamať ľudí na základe, a ešte tak perfídne, že človek, ktorý mal mega podvody s daňovým úradom, tak ako chytil nejakú proti agendu, proti korupčnú. Takže tento smiešný detko, a tu na niečo hovorí, že je ohrozená, no dneska už tomu, áno, stále sú nejaké nekritické ľudia. Normálne ľudia už netušia, alebo neveria ani nos medzi očami, že je tam niečo proti korupcii. Ale samozrejme, dedoles Mičovský sa zase definitívne strápnil. Bol tam ešte taký magický, on tak povedal nejaké také veci ohľadne vnútorných pomerov v Oľano, že nejaká ťažká ožranka, alkoholička, ktorú on vyhodil, pretože mu tam robila bordel. Ale je veľká kamarátka asi s Matovičom alebo s sekretariatom, také niečo asi neexistuje, ale teda robí extrémne úkolný rektálneho alpinizmu voči asi Matovičovi, že ju znova Vlčan prijal a tak ďalej. Takže rezumé. Bolo to aj tuším v jednom komentáre parafráza. Dedoles Mičovský začal svoju politickú kariéru listom a aj ju skončil listom. Otvoreným. Ten jeden možno, že mal aj nejaké racionálne jadro a možno, že viedol k tomu, že sa zastavili nejaké nekalé procesy alebo aspoň sa nasvietili a začalo sa to riešiť a mediálne. Druhé jeho otvorený list je len výraz jeho zúfalstva, neschopnosti. Povedal to, čo všetci ostatní vedia, že Oľano je karikatúra, ja neviem, protikorupčného boja. Je už len smiešný. Jeho vplyv je nulový, ešte aj Naď povedal, že jeho kamarátov prepustili. Krásna bola taká pekná notická, keď išiel s Gimešim, neviem teda, čo nejaký traper Gimeši chodí s premiérom, ale áno, zase robí nové úkony, nové cviky rektálneho alpinizmu. Išli na ministerstvo kultúry, tam mala Kumanová teda v podstate tlačovku. Bol tam nejaká nepodstatná výmena, a nie názorov, ale niečo. A tam povedal, že v podstate tých ľudí z tých protikorupčnej jednotky, či čo to mal na tom úrade, že v podstate všetkých zobral naspäť alebo na nejaký úrad vláde niekde inde Matovič. Že mesiac potom, čo sa to stalo, pred mesiacom bol za ním, Dedoles Mičovský, a potom, že ten debil, no áno, presne to povedal, síce psychicky narušený človek hovorí o inom, že je debil, ale fajn, však tak ako to je asi najpodstatnejšia kvalifikácia na to, aby niekto mohol byť v Oľano, že je debil. Je dobré, že to bolo na kamere, je dobré, že sa to zverejnilo, a kto sa chce tlačiť k Matovičovi, musí byť debil, lebo to je jediná správna kvalifikácia. Takže takto si ohodnotil svojho kolegu. Mimochodom, ešte je tá jedna zaujímavá vec.
toto si málo kto všimol, málo kto to vie. Mičovský jediný človek, ktorý u Matoviča dvakrát dostal šancu. Všetci ostatní, ako viete, z 12. roku išli na koniec kandidátky, vybuchli, prepadli, skončili. Jeden Vašečka sa dostal, okrem tej štyrky, hej. Takže Dedoles Mičovský po 4 rokoch 12-16, úplne nikto si ho nepamätal, okrem toho, že chodil v tom lesnickom obleku. Čo slovo to hlúposť? Nie až tak koncentrovaná, ako je Tabak, ale v podstate úplne nepodstatný, nevýrazný poslanec, totálne vybuchol. 16-20 bol mimo a znova v 20. roku sa dostal na kandidátku, na čelo kandidátky v prvej desiatke a to sa nestal nikto iný z toho 12-16. To znamená, musel nekonečne ryťo leziť, aby sa tam dostal. Neviem, aké mali vzťahy, neviem, čo si ono myslel. Potom ale sa ukázal ako koncentrovaný neschopný. No a takto to skončilo. Takže uvidíme. Takže človek, ktorý mal nejakú schopnosť vtrieť sa do, úplne atypicky sa vtrieť do priaznej Matoviča, ako ešte raz, jediný, ktorý dvakrát kandidoval spredu. Jediný, nikto iný. Vašečka to dvakrát dal zozadu. Ale Mičovský spredu. Dobre. No a posledná vec. Naša Veronika, Veronička, niekomu vadí, zase sa ukázala ako, ja už ani neviem, čo tu povedať. Takto, v dvoch rovinách, keď som nad tým rozmýšľal. Bola tam štátna tajomnička Kumanová na kultúre. Nehovorím, že to bola nejaká lumena, ale povedzme, že mala nejakú minulosť v mimovládkach, robila nejakú regionálnu kultúru a tak ďalej. A nehovorím, že bol lumen, akože, ale samozrejme pri súčasnej ministerke je každý lumen. A povedzme, že vnímala ako vnímali ako kompetentnú. A hlavne teda človeka z branže. Takže túto Kumanovú chce ona vymeniť za Vieru Leščákovú. Viera Leščáková, ktorej životným snom a životným stropom bolo, že bola nejaká riaditeľka školy, v živote nemala kultúre dunstu. No len vďaka Kolíkovej ťahu sa dostala z parlamentu ako náhradníčka. Tak teraz OF očakávam funkcii. No a čo sa urobilo? No tak stiahli neutrálnu Kumanovú a dali tam Leščákovú. Nekompetentnú, neschopnú. Je to síce definičný znak za ľudí, že nikoho kompetentného tam nemajú, takže je to v poriadku, ale to bolo akože ale tak esenciálna trafika. To bolo tak, niečo tak zúfalo trapné, že mi je to až blbo mi je. No ale nevadí. Aká bola reakcia Kolíkovej? Mocensky táto výmena neurobi nič, je to čistá trafika, preto lebo Kumanová bola síce ako štátna tajomnička členka predsedníctva, ale len s poradným hlasom, takže pri hlasovaniach nemala žiaden vplyv. Naopak, Leščáková bola podpredsednička, čiže mala vždy, takže toto je nepodstatné. Podstatné je to, že to je už len trapná osobná pomsta. Pritom Kumanová nebola nejak akože výrazná, nič podobné, len skrátka očakávam funkcii. No a teraz ale mala ísť, Kolíková nebola na hlasovaní pri tomto, odišla z vlády, lebo nechcela to potvrdiť takéto svinstvo. Veľká osobnosť, ministerka povedala, že ona je politická nominácia, že ona s tým nič nemá. Poviem, čo si ja myslím a čo mala urobiť Kolíková, keď s tým hlboko nesúhlasila. Myslím si, že toto neodobrilo nikto z predsedníctva, z nikto tých troch, respektíve dvoch poslankyň, ktoré sú ešte za Remišovou. Mala prísť za Hegerom a povedať mu. No, toto je nekonečne, ale nekonečne trapný pokus, alebo teda ťah, zabezpečiť pre úplne neznalú, nekompetentnú, hlúpu a servilnú ťapu teplý flek. Je tu kompetentná osoba, ktorá má 50 organizácií, nejakých romských sa mi postavili a tak ďalej z fleku.
keď sa robia výmeny, treba to konzultovať s tým, kto naozaj má v rukách nejakú moc alebo má to, čo je podstatné v politike, podporu poslaneckého klubu. Obskúrna figurka, ktorú podporujú dvaja poslanci, robí takýto trapný a nechutný krok. Ale je tu 8 poslancov, lebo tam som presvedčený, že dokonca aj tí vajatajúci Žitňanská, nočná šachistka s Šeligom by za takéto svinstvo neboli. Hej, tam to, akože všetko si o nej môžem myslieť, ale toto je absolútne trapné, čo urobila. Hej. Takže mali povedať 8 poslancov z poslaneckého klubu stojí za Kumanovou. Ak chceš, Heger, podporu, tak toto neexistuje. Jednoducho, takto sa to robiť nebude. A ak toto urobíš, tak potom nespoliehaj sa, že väčšina poslaneckého klubu bude podporovať niektoré kontroverzné, problematické a tak ďalej návrhy zákonov. Tak si rozmysli, že s kým budeš hrať. Či s osobou, ktorej už ani dvere nepovede ahoj a s ktorým sa už nikto nebaví a ktoré áno, robí jednu veľkú dobrú vec, likviduje jeden hnusný, odporný vred na politickej scéne, to znamená to obskúrne mafiánske dieťa za ľudí. To je fajn, dobrá vec. A to hovorím ja, ale kebyže som Kolíková, tak poviem Hegerovi aj Matovičovi. A chceš robiť personálne záležitosti, ktoré sú priamo naviazané za ľudí, tak hovor so mnou. Nie s tou figurkou, ktorá je hlúpa, afektovaná bábko herečka a nedokáže nič, akurát nebetičné špinavosti. Ja viem, že genetika je blízka. Ja viem, že ste ako brada sestra. Tvoja sestra, mimochodom, Igor, sa veľmi nepodarila. Tá ti dáva také čočku, že až. Tá ti dáva toľko, že akože... Naozaj neviem, či ja som tvrdší kritik ako jeho sestra. To znamená, bolo to veľmi akože hnusné. Ja skutočne tú pani nepoznám. Tu jednu som videl v zopár debatách, bolo to čistá katastrofa, tá druhá, akože neviem, ale minimálne má nejakú prirodzenú autoritu, lebo nejaké to odborné prostredie ubere. Takže strašné, strašné. Dobre priatelia, toľko krátke zhrnutie, alebo nie krátke, stredne dlhé zhrnutie toho, čo sa udialo za ostatný týždeň. Samozrejme budeme sledovať ďalej. Také krátke rezumé. Hovorili sme s Ľudom Števkom a čítal som aj vaše reakcie. Naozaj, zatiaľ sme sa dohodli, že kniha sa bude písať do konca, zatiaľ, do konca septembra, lebo naozaj každý týždeň nové a nové veci ohľadne kajúcnikov. Nechceme to seknúť a o mesiac, keď to vyjde, už to bude neaktuálne, alebo nebude tam tie pointy dané. Takže troška sa odsúva, ale môžete si ju ďalej objednávať. Každý štvrtok sa vydá časť kapitoly alebo fragment kapitoly, aby ste videli, že teda naozaj sa pracuje na tej knihe, na veciach verejných, na spravodajsko-názorovom webe. Takže tam môžete vidieť, že naozaj nikto vás neťahá za nos, ale stále sa robí na tej knihe a updateuje sa. Takže toľko. No a samozrejme som zvedavý, ako to vidíte vy. Píšte, lajkujte, zdieľajte, dávate si odber, je to veľmi dôležité. A posielajte to ľuďom, ktorí si to nevedia dať odber, alebo ja neviem, nemajú, nevedia sa k tomu dostať, nie sú na Facebooku a tak ďalej. Ešte raz jedno veľmi, veľmi veľké poďakovanie na Facebook. Ja samozrejme menej pracujem s Facebookom. Napriek tomu som dostal 10 000 minulý týždeň, 10 000 ľudí, ktorým sa páči a 13 000, ktorí to sledujú, to asi pred 2 týždňami. Čiže rastie to v podstate pomalšie, ale 10 000 ľudí na Facebooku a 13 000 tým, ktorí sa páči, nie je vôbec málo. Takže ďakujem aj za to. Budem sa snažiť troška viacej pracovať aj s Facebookom. Takže toľko nejaký taký základný sumár. Ďakujem. Dovidenia. Do počutia.